Zdravím krásky, tak ako tiež vás trápia vrásky? Pretože mňa áno, konkrétne. Tu? Tu? A čo najhoršie aj tu. A teda čo s tým mienim robiť? Jediné, na čo som zatiaľ prišla je dať si kolagén, pretože neviem, či viete, ale zhruba od 20. roku nášho života každý rok o 1% vyrábame toho kolagénu menej. Ako som si kolagén vyberala, tak vybrala som si to najúčinnejšie, čo sa dá v podstate kúpiť, a teda morský kolagén. Tento morský kolagén od Zinzina je v podstate 10-dňová kúra a každé toto jedno baleničko je na jeden deň. No a obsahuje až 8000 mg kolagénu morského typu. Je to z rybičiek, tým pádom je to o mnoho rýchlejšie vstrebateľné, dokonca až 1,5 krát rýchlejšie ako sú ostatné kolagény. Navyše je tam kyselina hyalurnová, čo krásne vypne moju pleť. Ozdraví to takisto moje vlasy, nechty a tak ďalej. To, čo to obsahuje, je kolagén typu 1 a 3. Kto sa v tom vyznáte, tak určite viete, že je to perfektné práve na to, aby sme vyživili našu krásu znútra. Okrem toho nám tam pribalili vitamín C a nejaké prebiotika a postbiotika. To znamená, že jeho vstrebateľnosť je veľmi vysoká. Pozrieme sa trošku na tú chuť, lebo áno, tie kolagény niekedy bývajú hnusné. Voní to po čerešniach. Je taký kyselkavý, ale je famózny. Fakt na to, že to je kolagén, vážený, je to super. Takže teraz sa vám budeme hlásiť každý deň. Budeme sledovať, ako sa to u mňa vyvíja. Táto kúra trvá prvých 10 dní a potom porovnáme výsledok. A potom sa môžeš rozhodnúť aj ty. Kde v každom jednom obale fakt je dobrý.